A teraz máte pri sebe všetok materiál? Áno. Máte všetky vedecké pramene? Áno. A teraz totiž, vážení priatelia, dovolte, aby sme na tomto mieste otvorili našu pravidelnú poradňu, v ktorej vás budeme pravidelne informovať o veciach každodennej potreby. V improvizovanej besede sa budeme vždy rozprávať na témy, ktoré vás zaujímajú a z ktorých môžete načerpať ponaučenie pre váš každodenný život. Dnešnou témou bude špionáž. Prepáčte mi, ak sa tým, čo poviem, dotknem niektorých ctených divákov, ale ja nemám rád špionáž. Či mám rád špiónov, to neviem. Možno ich aj mám rád, ale nemôžem predsa tušiť, kto je špión a kto nie. Oni sa totiž pretvarujú. Ďakujem sudrovi docentovi. A tu sme pri koreni veci. Špionáž je veľmi ťažké povolanie. Ešte ťažšie ako elektroinštalatérstvo. Ak elektrikár nevypne hlavný prívod prúdu, môže ho potriasť tak, že má z toho opletačky na celý život. Lenže skúsený elektrikár hlavný prívod prúdu vypne a opletačky nemá. Na druhej strane špión sa potlka bez domova a ustavične musí všetkých nenávidieť. Starí skúsení špióni nenávidia ešte aj v noci. Áno. Keď spia. Áno. Áno. Špionáž, prosím pekne, vyžaduje celého človeka. Tak. Malý príklad. Zvoní v noci telefón. Crn. Špión zdvihne telefón a hovorí. Pri aparáte špión. Kto tam? V telefóne sa ozve. Tu šéf celej špionáže. Ako sa máte, špión? A špión vie, že tejto noci spať nebude, lebo bude vykonávať špionáž. Tak. Skoro som vám skočil do reči. No. A teraz niečo o konkrétnych úlohách. Ako príklad by som si zvolil takúto konkrétnu úlohu. Treba ísť na 3 roky pozorovať jeden plot na Madagaskare. Vy si, vážení prítomní, poviete, to je hej, pozorovať plot a brať za to peniaze. Ale nie je to také jednoduché. Na takú prácu treba mať ocelové nervy. Skúste to raz sami, pozorovať 3 roky plot na Madagaskare. Každý deň sa vás stovky Madagaskarčanov opýtajú v ich rodnej reči. Pasmachenzihir. A vy musíte iba krčiť plecami, nič neprezradiť a ďalej pozorovať spomínaný plot. Áno. Ak si myslíte, že špióni a špiónky sa môžu obliekať ľubovoľne, tak ste na omyle. Špión si nemôže v Štokholme nasadiť tropickú helmu. Akokoľvek by tropické helmy zbožňoval, stal by sa totiž podozrivým. Najmä, ak špión slúžiaci v Štokholme je povolaním černoch. Aké dopravné prostriedky používajú špióni? Budete sa čudovať, ale predovšetkým detské kočíky. Je to nepohodlné, ale aj nenápadné. V kočíku špión hrká hrkalkami, reve a nezrozumiteľne blaboce a keď vystúpi z kočíka, je síce celý dolámaný, ale svoju úlohu splnil 100%. A teraz pozor. Ak by sa vám stalo, že stretnete svoju známu na prechádzke s malým batoľaťom, ktoré sa vás začne vypytovať na vaše zaradenie v armáde, alebo na počet zamestnancov v metalurgickom priemysle, ano. Neváhajte, vyberte dieťatko z kočíka a odneste ho na najbližší okrsok. A položme si teraz takúto otázku. Čo chvíle oddychu? Baník alebo mesiar si večer sadne do kresla, vyberie z knižnice Ovídia a číta. V tom istom čase si špión tiež sadá do kresla s knižkou v ruke, tiež ju otvára a tiež číta, ale nie je v nej vytlačené nič. Totiž nič. Je tam vytlačené všetko, ale špionážnym písmom. Aby si špión mohol prečítať niečo hodnotného, musí používať lupu, lepidlo a iné chemikálie. Áno. A to sa málo kedy stáva, že písmo nie je poriadne zašifrované. Ďalší príklad. Keby napríklad mamička nechala oteckovi na stole lístok s textom BX654789 3ČQ2TV, oteckovi by to nič nepovedalo, respektíve pomyslel by si o mamičke len to najhoršie. Ale špión vie, že BX654789 3ČQ2TV znamená Večeru máš v trúbe, Mária. Amen.
Pracovníci špionáže musia tiež dokonale ovládať tajné heslá. Tieto heslá sú z roka na rok zložitejšie a zložitejšie. Niektorí špióni sa ich musia učiť celé dni. Veď nie je jednoduché zapamätať si napríklad takéto vety. Eruptívnosť vo fázovaných pokusoch robí ťažkosti pri výrobe chlorečnanu i cibličného, však slečna. Alebo sú pelargónie, o ktorých mi rozprával Samuel z Moravskej Třebovej, kde sa šťastne oženil s Helenou Padimírkovou, ešte stále na predaj. Zapamätať si takéto vety vyžaduje veľa odriekania. Áno, napriek všetkým týmto nevýhodám je však špionáž stále prekvitajúcim remeslom. Príčinou, pre ktorú špionáž nemôže len tak ľahko zaniknúť, je zrejme obava, aby potom nemuseli zrušiť aj kontrašpionáž. To bola naša poradňa, heslo špionáž. No a to sme ešte teda mnohé veci zabudli spomenúť. To no, nie je čo, také čo napríklad? Špioni sa nepohybujú len v tých detských kočíkoch. To máte napríklad aj možnosť dívať sa na televíziu a na obrazovke. Tam tí herci, to nemusia byť herci, to môžu byť aj špioni. Dajte pokoj, ešte sa na nás ľudia prestanú pozerať. No nie, ja to nemyslím osobne, pozor, nie my. No ale napríklad v takej ságe rodu Forsythovcov, keď sa na to dívate, taký ten Soames, nezdal sa vám trošku podozrivý? Ale nechajte Soamesa na pokoj, veď Soames už umrel. Ja viem. Som to videl na vlastné ja oči. Ja viem. Padol na ňo obraz. Čo? Aspoň vidíte, ako umenie ničí ľudí.